Takže ahoj všetci, ja som Zuzá Ferencová a bolo mi tou cťou hodnotiť vaše texty v súťaži Dramaticky mladý. Chcela by som vám povedať 3 veci. Prvá vec je, že ste všetci naozaj talentovaní a bolo úžasné čítať vety, ktoré ste napísali. Niektorí z vás sú talentovaní mimoriadne, až prekvapujúco. Naozaj klobúk dole. Druhá vec, ktorú by som chcela povedať, a tiež myslím, že platí pre všetkých, že by bolo veľmi, veľmi dobré, keby ste čítali texty súčasnej drámy, súčasné hry, ktoré napísali autori celého sveta, že vďaka tomu by sa ten váš talent mohol cez jediný dobrý súčasný text posunúť dopredu o kilometre a nemuseli by ste na všetko prichádzať krvopotne sami. A tretia vec, ktorú by som chcela povedať, je, že mnohí z vás majú obrovský autorský potenciál, proste je to tam, ale ako keby vás zväzovala taká vnútorná nesloboda, že proste mali by ste sa dokázať zbaviť klišé, zbaviť sa také nespontánnosti. Najsviežejší, najoriginálnejší, najspontánnejší dramatický text bol text, ktorý sa volal Moja najlepšia kamarátka a žiaľ škoda, že mal iba 1,5 strany. A teraz by som vyhlásila druhé miesto tejto súťaže. Chvíľa napätia. Ešte. Takže druhé miesto získava môj favorit Michal Dudoň a jeho hra Láska po našom. Dôvody, prečo som ja tento text považovala za pre mňa najzaujímavejší, bol súčasný v téme, mal súčasný svieži jazyk, vynikajúci rytmus, bol autentický a autor samozrejme zvládol základné prvky výstavby dramatického textu a bolo tam to niečo navyše. Takže ja ďakujem.